Ja ešte vôbec, to je ešte také niečo, nemám šťastie na koncerte, niečo. Sivě chodí a dává im aj. Wobei dann ist so Ja, ja, keď niekto im sype, tak ja sype. Ale Tam nie, tých Schloss nie odškodný. diviaka, Weißt du, mit dem Hof oder du Ani hast was? mit Fenstern wie hoch, was? So preisgehen. vieš, kedy strelíš veľké? Tam tu, sem švempes, nové. Ide z lesa, na žrádlo, na pšenicu. Hneď na začiatku. Áno, a to sa dá. ja wiesz, wann ich hoch? Alebo potom. Počkaj, Janko, počkaj, ešte fotím. Okay. Einen Moment bitte. Noch einmal, ja. Super. Danke. Keď urobí dva, Danke. uvidíme, či to No dobre. tak zajtra prídu To je také, že budete budovať Rožňave a potom aj ja prídem. Však samozrejme, budeme tam normálne pobudujeme. Podľa mňa má okolo 185 bodov, 187. Milé. Trošku nemá hĺbky. Na výsadách niečo chytí, perlovanie má pekné konce, má pekne vybialené. Na výsadách niečo chytí. Trošku má rúže malé. Nebude mať viac ako nejakých 20 na 22. Ani toľko možno. Ja som mu nechytal. To bude mať. Okolo 23 bude. Myslíš, že? Ja som chytaný, sa zdá, že sú relatívne menšie ako. A sta pa ostalo mine. Mit? Ja tu jeba, ja nemám, môžem učeská vlasy tam. Dobre, chlapci. Som spokojný, že máme to za sebou. V tomto počasí som si nebol celkom istý, že či sa nám niečo podarí. Si mohol robiť večer, aby už sme majcu Tak včera, keď bol stredný toho osmoráka väčšného, čo tam bol taký 6-ročný jeden osmorák, ty kokso. Super. Ja viem, len tým sa rozhodol, že chce strieľať, tak je len už nás sa pozrel na nás a išiel rýchlo voda. To som nedovolil strieľať. Wenig ist geschossen. Taký väčší osmorák, vieš, taký vybialené konce, očníky tak vytočené, pekný. No, pekne sme im urobili výrad, ne? Aj ty môj kamarát. Oni nesejú. Und der Drittel ist in 2 Jahren, der haben 3,5 draußen, sondern auf 5 verschwunden. No vieš, ja som si taký dostal nechápal. Zase, vieš, dobre, že... Das steht beim Dreitopf oder was? Ja, tak to sme spolu